Nasledujúce minúty košickej hodinky budú patriť rozhovoru s trénerom hokejbalistov HBC Košice, pánom Marianom Longaverom. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem pekne za privítanie. HBC Košice, to je hokejbalový klub z Košíc. No a vy ste teda neprišli na prázdno do nášho štúdia, priniesli ste si so sebou aj celkom zaujímavú a pestrú výbavu, v ktorej sa vynímajú tieto trofeje a medaily. Tak pán Longaver, ktorá z nich je najcennejšia? Najcennejšia, ťažko povedať, ale samozrejme, máme tu prvé miesto, teraz neviem presne, ktorá to je. Za prvé miesto v kategórii U16 sme získali, tá je to presne, v kategórii U16, čiže tá najnižšia kategória, ktorou sme začali, hneď druhú sezónu, ktorú sme pracovali s deťmi, sme získali hneď prvé miesto, čo je pre nás asi to najväčšie ocenenie, ktoré sme mohli získať, že za krátku dobu sa dokáže niečo získať, keď sa dobre pracuje s chlapcami. A chlapci majú zápal do toho, čo robíme. Toto je v podstate asi taká naša najcennejšia vec, ktorú máme. Tak držíme palce, aby pribúdali aj ďalšie, ale vidím teda, že naozaj pribúdajú. Všetky, ktoré tu máme, sú z tých mládežníckych kategórií, ale vy, mám pravdu? Áno. Je to tak. Ale vy ste zároveň aj trenér toho A mužstva, košického hokejbalového, ktoré má za sebou zatiaľ dva zápasy z tej jarnej časti v rámci celej extraligovej sezóny a plus teda už aj jesennú časť. Zatiaľ, aký máte pocit z tých výkonov, ktoré mužstvo teraz na jar predviedlo? V podstate som spokojný, lebo na dvojkolo do Nitry a do Bratislavy sme vyražali s takou okresnenou zostavou, čiže v podstate mali sme dve formácie, ktoré boli dlhodobo v mužstve, čiže vedeli sme, že tieto dve formácie môžu niečo zahrať a zobrali sme juniorov niečo pochytať, nejaké tie skúsenosti, a aby sem tam sa mohli prestriedať. Nepodarilo sa nám až tak často zapájať tých chlapcov do zostavy, pretože bolo tam niekoľko vylúčení, čiže museli sme oslabení a tie dva útoky, ktoré sme mali, mužské, hrali, môžem povedať, v podstate celý zápas. Čiže podľa môjho názoru sme zahrali to, čo sme chceli. Možno sme chceli získať viac bodov z tohto dvojkola, ale získali sme iba ten jeden bodík. Ale ten bodík jediný, ktorý sme získali, môže byť ešte ako viac ako zlato, pretože v konečnom dôsledku, keď si to spočítame v konečnej sezóne, kde budeme vychádzať do play-off, môže nám ten bodík veľmi pomôcť. Takže do play-off, do tej vyraďovacej časti, samozrejme, že každý by chcel ísť z tej najvyššej pozície, ale s ktorým tým miestom po tej základnej časti vy budete spokojní? Tak v podstate najlepšie bolo, keby sme vychádzali zo 4. miesta, hej? Pretože budeme hrať domáce zápasy hneď doma. Čiže to domáce ihrisko, momentálne musím povedať, že sme neporaziteľní na našom ihrisku, ešte sme neprežali doma. A mali sme tu vynikajúce mužstva aj z 1. z 2. miesta a dokázali sme ich poraziť doma. Čiže bol by som rád, keby sme začali z toho 4. doma. Logicky, že keď chcete postúpiť, musíte poraziť každého supera. Čiže nemôžeme si vyberať supera, nemôžeme si kalkulovať a takto. Budeme hrať každý zápas naplno, budeme sa snažiť čo najvyššie ostať tej tabuľke. Samozrejme, aj tí ostatní superi sa o to snažia. Vieme, že to bude ťažké. Všetci bojujú o tú prvú štyrku naozaj. Je tam dosť natrepané s tými bodmi už, keď len teraz sa pozrieme. Hej, aj po tomto dvojkole. Čiže môže to byť veľmi zaujímavý boj a všetci chlapci sa aj na to tešia, ale kde to aj ja. Domáce prostredie ste spomenuli. V čom to podľa vás je, že je až taká výrazná výhoda Košičanov? Poviem pravdu, nie je jednoduché cestovať tak ďaleko na východ. Väčšinou chodíme mikrobusmi a tak niektoré mužstva sa pripravia o jeden deň, prídu skôr, čiže musia nocovať niekde v hoteli, ubytovni. A to naše domáce prostredie je možno aj tým, že máme to už, zvykli sme si na ňo, vieme ako čo, kde to všetko, tu tie rozmery už nám sedia, hej, keďže tu trénujeme dvakrát do týždňa. Čiže tí chlapci už to poznajú, to ihrisko a ako hovorím, super, keď má cestovať 400 km do Košíc alebo 200 alebo tak. Nie je jednoduché vystúpiť z auta a hneď nastúpiť do zápasu. Hej. A v podstate je to aj tak, že keďže je to amatérsky šport, mnohokrát sa stane, že naša zostava nie je identická v sobotu a nie je identická v nedeľu. Čiže tí hráči pribúdajú, odchádzajú a menia sa aj podľa práce, lebo sme zamestnaní. Čiže možno aj to, že v Košiciach dokážeme sa lepšie pripraviť v forme zostavy, vieme to lepšie vyskladať. Chlapci majú skôr doma, majú svoje deti, rodiny, čiže niekedy sa im nepodarí vycestovať na 2 dni ako teraz do Bratislavy.
Vážime si samozrejme každého jedného hráča a sme radi, keď aspoň aj doma prídu a možno aj vďaka tomu sme silnejší doma. Presne na to som sa chcel spýtať. Ako táto skutočnosť, že naozaj hráči sú amatéri, ako to ovplyvňuje vašu prácu ako trénera? Pretože je rozdiel, keď tí hráči máte kompletné zložení a je určite rozdiel, keď vám v piatok večer povedia štyria, že nemôžu, lebo majú cez víkend prácu a teraz vy musíte tú zostavu asi skladať tak nejak na novo, úplne inak, než ste si možno predtým predstavovali. Do akej miery je to komplikácia pre vás? Tak tu je, vidíte, sivé vlasy. Každý piatok pribudne nejaký sivý vlas, piatok alebo sobotu pred zápasom. Hej, stáva sa to, áno, často sa to stáva, že večer si pripravím. Aj keď ja stále si hovorím, že už si nehovorím, zostavu si nechystám piatok večer, ale stále si hovorím, že na zostavu sa treba vyspať. A ráno sa zobudíme a ja začnem premýšľať o tom, že ako tu je, ale už si niečo vyskladám a nakoniec dostanem nejakú SMS-ku alebo nejakú správu, že trenérne, nevajte sa, nemôžem prísť, mala je chorá alebo niečo, hej. Čiže nie je to jednoduché robiť, naozaj poviem, že je to ťažké. Není jednoduché sa ani odosobniť, ale mám tam niekoľko chlapcov takých, ktorí mám strašne rád a robím s nimi v podstate od 16 rokov, 14 rokov a už som muži dnes. Hej, čiže stále to nejak dokážem prekusnúť a stále zavriem oči a idem ďalej svojim si, hej. Jemne to niekedy zanechá stopu aj pri tom trénovaní alebo v tom zápase, že nie som tak sústredený alebo nie som až taký kľudný, ako by som mal byť, ale mám tam zase takisto opory, musel kapitána Maroša Štefonca, ktorý takisto hneď mi povie, že tréner kľud, Lonky, ideme, pohoda, hej, čiže ani ak sa snažia tiež aj oni. Takže takáto priama atmosféra kamarátska, to je asi kľúčom k tomu, aby ste vlastne si udržali nejakú tú pohodu a v neposlednom rade aj tie športové výkony. Myslím si, že veľmi je dôležité byť priateľský, byť úprimný, hej. Hlavne kvôli tomu, že nie sme profesionáli, čiže naozaj si nemáme čo vyčítať. Robíme to z lásky k tomuto športu, z lásky k sebe, hej, lebo vlastne máme sa radi, ináč by sme to nerobili. A mnohokrát je presne vlastne ten fakt, že vieme si vzájomne pomôcť, povedať si to milé slovo, hej, a dokážeme sa potom posunúť aj cez tie väčšie prekážky. V úvode sme spomenuli, že tieto trofeje a medaily sú z tých mládežníckych kategórií. Viem, že ste taký dosť hrdý na to, čo sa vám podarilo a treba uznať, že právom, pretože nie každému hokejbalistovi a trénerovi sa podarí byť takto úspešný s mládežníkmi. Ten záujem o hokejbal v mládeži košickej, do akej miery je to také, sú to také čísla, taký záujem, za kým ste vy osobne spokojní? Tak v podstate my sme začali s mládežou v roku 2014 alebo 2015. Teraz úplne presne neviem. A keď sme začali 2015, tak na prvej tréningovej jednotke mojej, keď som ja prišiel ako tréner, bo bol predo mnou bol ešte jeden tréner, ktorý žiaľ musel tiež kvôli rodine skončiť, bolo 6 detí, hej, na prvej tréningovej jednotke, čo nestačí ani na zápase, lebo vlastne 5 hráčov hraje v poli. Čiže tie začiatky boli ťažké, ale tí chlapci si jeden druhému potom postupne dávali, hej, vieš to, výborné tréningy máme, poď aj ty na tréning. A takto sa to postupom času, ten náš manšav alebo mužstvo sa zväčšovalo, ten kolektív sa obohacoval od tých ďalších chlapcov. A mali sme z toho obrovskú radosť, tam prišli potom aj tie výsledky, lebo naozaj to bolo to, že trafili sme na výborné víťazné typy chlapcov, si žiadostivých chlapcov, ktorí išli za svojím cieľom, alebo respektíve za našim spoločným cieľom. Pracovali na sebe, nemali problém s tréningami, hej. Samozrejme, že my sme vždy aj samozrejme upredňovali školu, aby si oni dávali pozor, že tá škola je prvorada a tie ostatné veci, ten hokejbal, to ostatné není až také podstatné, ale vždy sa stále sa snažili chodiť aj na tréningy, aj školu mať v poriadku. Boli aj také situácie, kedy otec zakázal, hej, chlapcovi prísť, hej, lebo boli tam nejaké zlé známky v škole a takto. Samozrejme sme to akceptovali, ešte sme to podporili. Chlapcom sme rozprávali, vysvetlili sme. Čiže celé to je vlastne o tom, aj musí tam byť nejaký kontakt s rodičmi. A v poslednom čase tá mládež má mnoho krúžkov, mnoho takých aktivít, keď už sa dostávajú do toho dospievajúceho veku, veľmi zvažujú, čo budú robiť. Veľmi sa rozhodujú a majú taký pocit, že sú veľmi vyťažení, že už nemajú času, že toto nedokážu sklbiť s tým, že už to nestihajú a fakt aj v poslednej dobe, teraz pre to viarnou času, kedy sme začali zimnou prípravou, veľmi veľa chlapcov mi napísalo, že
vyzerá to, že to bude jeho posledná sezóna, alebo že už sa ani vôbec nezúčastní tréningov, lebo má toho veľa, alebo on to pociťuje tak, že už nemá ten komfort. Neskôr sa budeme baviť aj o tom, že vlastne som aj reprezentačný tréner a vidím, že najväčším problémom momentálnej mládeže je to, aby sa nevedia sa dostať z komfortnej zóny. Hej. Pociťujú doma alebo v škole, pociťujú tak maximálny komfort, že keď sa dostanú do nejakého tréningového cyklu, dostanú sa do nejakých záťaže zápasovej, už nie sú v tom takom, v tej pohodičke, hej, už mamka mu desiatu nepripravila, hej, už si musí sám urobiť aj nejaký, alebo niečo, hej, lebo musí stávať o piatej, hej, a dostáva sa mimo komfortnej zóny a to sa im veľmi nepáči. A je to veľká škoda, že takýmto spôsobom strácame chlapcov. Je mi to veľmi ľúto. Hokejbal je šport veľmi podobný hokeju a viem, že mnoho hokejistov, keď povedzme v tom juniorskom veku skončia s hokejom, tak niekedy zo zábavy, niekedy aj možno tak vážnejšie začnú brať ten hokejbal. Deje sa to aj u vás, že brávate alebo pribúdajú do mužstva sem tam aj hokejisti, ktorí čerstvo skončili? Je to, samozrejme, je to taký bežný cyklus, alebo ako by som to nazval, je to taká bežná vec, že sa stáva to, áno, že chlapec skončí s hokejom, tú hokejku malo 6 rokov v ruke alebo 5 a stále má ten pocit, že ešte by bolo dobre niečo robiť alebo nenechať to len takto, alebo začať nový život nejakým iným športom. Ja napríklad poviem, že v podstate ja, keď som začal hrať hokejbal mestskú ligu tu v Košiciach, som mal 16 rokov, 15 a s nami chodili Laco Naď hrať hokejbal, Juraj Fajt chodili bežne, nemali problém po tréningu, po zápase zobrali hokejku, prišli k nám, buď si zahrali zápas, alebo sme si len tak potrénovali, hej, mimo zápasu. Boli to chlapci, ktorí si dokázali nájsť čas nielen na tie svoje tréningy, ktoré mali, našli si čas aj na tú voľnosť, na ten voľný program, čiže hokejbalík bol pre nich také zábavný, hej, boli to naozaj kolektív, väčšieho sranda bola a mohli si urobiť, čo chceli oni, hej, aj v tom zápase, že tam nemali trénera, čiže ten tréner na nich netlačil, že musíš toto a toto robiť, čiže oni sa radi pripájali k nám a my sme ich zase radi prijímali, lebo sme sa mali od nich čo učiť, tým, že boli trénovaní, boli úplne niekde inde. Slavo Vorobel, výborný hokejista, majster sveta dokonca, či nebol majster sveta, pardon, bol reprezentant Slovenska, ale dnes je právnik vysoký, výborný a chodil hokejbal hrať. Čiže vždy sa našli chlapci, ktorí neostali doma sedieť, ale ešte prišli. A my sme sa strašne z toho tešili. A takisto aj teraz to je. Mišo Chova napríklad z HC Košice chodil mnohokrát za hokejbal, aj za reprezentáciu, aj v lete, keď má voľnosť, chodí zahrať. Marek Slovák, vynikajúci hokejista, ešte lepší hokejbalista, by som povedal, že sú to perfektní hráči a nemajú problém sa pripojiť, zahrať si, hej. Posunú ten hokejbal zase na vyššiu úroveň. Sú to fakt hráči, ktorí sa môžeme učiť. Pinči, Patrik Svitana, hej, z Popradu, to sú takí hráči, ktorí donesú k tomu športu mnoho. Hej. A takisto aj u nás je to v Košiciach, že sú to chlapci, ktorí v juniorskej súťaži hrajú zápasy za HC Košice a nemajú problém proste prísť, pomôžu, majú to pestrejšie, hej, však to behanie a tá loptička im tiež len môže niečo dať a radi sa pripoja. Horšie je to už tak, že keď definitívne skončia s tým hokejom, tu mladí chlapci, neviem, či cítia to oblíženie, že skončili, alebo že ich tréner vyhodil, alebo niečo, majú troška averziu voči tomuto sportu a potom a prichádza aj ten voči hokejbalu, ten taký neviem mi dobrý vzťah. Takže vidím to, že skúšam oslovovať aj hráčov, ktorí skončili, že viem, že nejaký druhý mi povie, viete čo, tento chlapec skončil už s hokejom, že už nebude hrať. Neskúsite mu napísať, ja skúsim, pokúsim sa pekne, mu napíšem a on mi proste kvázi tak arogantne odpíše, že nie, ďakujem, hotovo. Čiže to je vidno, že to je psychický problém, že to nie je problém ten, že by mu mama zakazovala alebo niečo, hej, lebo keby mi napísal, že poradím sa doma s rodičmi alebo niečo, hej, že rozmyslím si to, tak vieme, že iba rozmýšľa. Ale keď jasne odpovie, že nie, je to dané to, že proste tam musí byť nejaká spätná zväzba z hokeja, že sa mu to nejak nepáči alebo niečo. A možno sa o 5-6 rokov vrátia k tomu športu, ale stáva sa to tak, že potom už nestihajú sa zaradiť do tej mužskej kategórie, lebo naozaj tu sa dosť pracuje.
A už pri mužoch musíte byť naozaj dosť našlapaní a dlhodobé skúsenosti v hokejbale, aby ste mohli hrať extra ligu mužov. Ešte keď ste už vymenovali tých hráčov, vlastne, ktorí sa popri hokeju venujú aj hokejbalu, tak spomeňme posily, ktoré sa do vášho týmu chystajú v tejto jarnej časti. Nechám to na vás teda, od koho ide? Tak v podstate najväčší problém v podstate do play-off máme medzi brankármi, pretože máme veľmi mladých brankárov. Už sa tu objavili niekoľko fotografií, kde sme možno si aj všimli. Máme 18-ročného jedného brankára, druhého 20-ročného brankára, čo sú mladúčky na to, aby už sa zaradili do play-off. A keď chceme niečo dosiahnuť, potrebujeme sa spoláhnuť na brankárov a ten brankár je naozaj 90% úspechu. Čiže snažili sme sa v prvom rade hľadať nejakého brankára. Momentálne máme brankára z 20-tky, to znamená, že z juniorskej kategórie v A-mužstve a máme jedného vychovaného, dlhodobo na ňom pracujeme, Petra Fedora, ktorý tiež takisto je v týme od mladí. Má tiež len 21 rokov, akurát je zranený momentálne, takže nemôže chodiť ani na tréningové jednotky, ani na zápasy. Čiže už sme sa museli zaloviť troška, že kde by sme skúšali. Prvá taká voľba bola Milan Glevaňák, ktorý je takisto bývalý hokejový brankár. Brankár z Spiskej Belej, reprezentant Slovenska v hokejbale. On je momentálne dosť vyťažený po pracovnej stránke. V rodine takisto sa mu narodilo druhé dieťa. Čiže rozprávali sme sa rôznymi témami a takto a nakoniec z toho vyšlo, že bude rozumnejšie, keď skúsime po nejakom inom brankárovi sa popýtať. Tak minulú sezónu za nás odchytal play-off brankár z Spiskej Novej Vsi, Filip Surak. Je to takisto výborný brankár, je to majster sveta v hokejbale do 20 rokov. Získal zlato v Sheffielde. Je to výborný brankár. Je dokonca mladý, je 1996 narodený, čiže má pred sebou budúcnosť, tak sme sa v podstate dohodli, že keď skončí hokejová sezóna, príde nám pomôcť. My sme veľmi radi, lebo je to naozaj výborný brankár. A v podstate ešte skúšame nejaké ďalšie možnosti, ale to už by som veľmi nechcel sa vyjadrovať. A čo sa týka do toho hradského kádra, čiže do útoku obrany, už sme teraz posilnili o dvoch hokejistov z Bardejova. Je to Matúš Luč a Richard Hajduk. To sú chlapci z Prešova, z Bardejova, ktorí hrajú hokej a sezóna im sa skončila, čiže oni radi majú ten šport, hokejbal, prídu, už včera boli na tréningovej jednotke, zapojili sa. Čiže sú to tiež takisto veľkí srdciári, pretože hneď po sezóne hokejovej prísť do toho tréningového cykla je klobúk dole pred nimi. A potom tam máme navratilca Ľubomíra Šandora, ktorý je tiež v podstate majster sveta v hokejbale, bol zranený, tiež hokej skončil s hokejom, pretože bol momentálne operovaný, je po operácii asi 4-5 mesiacov. Čiže takisto sa už vrátil do tréningového cykla a už by sa mal zapojiť do zápasov. No a ešte koho tam máme v kadri z tých chlapcov? Vynikajúco nám každý rok pomôže, keď príde Roman Fajt. Hraje v Nových Zámkoch, je to neskutočný technicky vyspelý hráč. Mladý je 2002, čiže to ešte má pred sebou aj hokej, aj všetko. A je fantastický, má rozum, má prehľad, vie pomôcť, aj kolektív je obľúbený, majú chlapci radi. Čiže takisto je na súpiske, neviem ako dlho budú chlapcom tie hokejové sezóny, ako sa im predĺžia sezóny. Uvidíme to, necháme to takto a budeme veľmi radi, keď sa pripoja. Na záver sa spýtam už len jednu vec, a teda to, čo ste načetli počas rozhovoru, ste zároveň aj tréner slovenskej reprezentačnej 23-ky, to je teda kategória hráčov do 23 rokov. Čakajú vás majstrovstvá sveta v Liberci, tak v akej fáze je momentálne tá tvorba kadra a s čím pôjdete do Liberca? V podstate, ďakujem, že ste aj toto spomenuli. Momentálne sme v tej U23 kategórii s kolegom Stanislavom Libom a s Majom Gregorikom. Sú to tréneri s dlhoročnými skúsenosťami a v podstate vieme, že kader sa môže ešte veľmi obmeniť, pretože majstrovstvá sveta sú v lete a nás čaká to najtvrdšie obdobie, kde budú veľmi ťažké zápasy, môže dojsť zranenia, môže sa stať hocičo. Ale vieme, že musíme mať ten základ a musíme pracovať s tým, čo máme k dispozícii.
Momentálne sme sa prehúpli do druhej polovice prípravy, kde nás čaká ešte turnaj Orsa Cup. Jedno sústredenie v Liptovskom Mikuláši alebo vo Zvolenie, to sa ešte uvidí. Podľa toho, že kde bude skôr vypustený štadión, ľad, pretože sa to už bude odohrávať na zimnom štadióne. To znamená, že ešte si musíme počkať na tieto úplne čisté detaily, kedy to bude a kde to bude. 95% zostavy máme celkom dobre pripravené. Máme dobre pripravenú aj súhru tých jednotlivých útokov. Naozaj tam už bude len rozhodovať to, či tí chlapci všetci ostanú zdraví, či budeme môcť ďalej pokračovať s nimi a budeme s nimi môcť počítať, alebo či ešte budeme musieť hľadať na tých jednotlivých postoch nejaké náhrady. Hej. A dúfam, že v tom na prelome máj-jún už budeme si na 100% istí, že týchto chlapcov máme k dispozícii a s nimi môžeme vyraziť. Je škoda, že sa nám zranil aj ten brankár Dominik Fedor, pretože aj on je v reprezentácii. A toto je taká otázka, že dúfajme, že to zranenie bude také náročné, že by sa nemohol pripojiť potom do tréningového cyklu reprezentácií a že budeme mať aspoň tých 90% alebo 95% mužstva pripravených na to, že mesiac pred MS v Liberci už budeme 100%. Tak veríme, že áno, veríme, že všetko dopadne tak, ako si želáte, nielen na samotnom šampionáte, ale aj v najvyššej súťaži, v ktorej teda pripomínam, že ste tréner košických hokejbalistov. Pán Longaver, veľmi pekne ďakujem za krásny rozhovor, ktorý sme tu dnes absolvovali a držím palce. A ďakujem veľmi pekne. Sme radi, že ste nás pozvali. A vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť. Vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia.